vás srdečne pozývam do nás potom. Keby sme mali odpoveď do toho, by sme tu sa nesadili tu tak, hej, tebe. Jeden z našich najväčších chýb je, že ešte sme nehľadali spôsoby podporiť rusínsky ruch v Zakarpatí. Že aj u nás bola taká ukrajinizácia či slovakizácia. Ja sa domám, že keby už mali odpoveď do toho, situácia by bola však musíme hľadať to tako, hej, to je hlavný вопрос.